Ja by som v podstate začal takým trochu citátom, čo Eduard Beneš povedal Štefánikovi, že nehľadek jeho osobným vysokým kvalitám dlužno zejména zdôrazniť, že cestu politickým kruhom k jednotlivým vládám, speciálne francúzske a italské, otevřel našemu hnutí on. No, Štefánik je vždy opisovaný ako človek, ktorý mal veľmi veľa známostí, kontaktov, vedeli veľmi dobre využívať. Tak ja som sa pokúsil teda aplikovať teóriu Pierre Bourdieuho o sociálnom kapitále na Štefánika, vlastne na jeho činnosť. Ej Bourdieu hodnotí, teda opísal sociálny kapitál ako nejaký súbor potenciálnych alebo aktuálnych zdrojov a vlastne tieto vzťahy alebo tieto vzťahy sú akože stále a užitočné. Tiež ma zaujímala ako Bourdieuho definícia mobilizácie sociálneho kapitálu. To znamená, že vlastne ide o to, keď Štefánik ako niekoho potreboval od nejakej tej svojej známosti niečo, do akej viery ho vedel efektívne mobilizovať. Takisto som sa zameral na tzv. Udržiavanie toho sociálneho kapitálu. Jednoducho, ten sociálny kapitál, čo máme, nie je daná vec, ktorú máme raz a navždy, ale vždy musíme mať nejaké stratégie sociálnej investície, aby sme tie svoje kontakty vedeli udržať. Posledná vec, vlastne, čo ma tak ešte oslovil na tom Bourdieu, je transformácia kapitálu. Keďže Štefánik mal veľmi veľa známostí, ale nemal žiadne peniaze, tak mal veľmi silný sociálny kapitál, ale nemal ekonomické kapitál. A to akože Bourdieu hovoril, že vlastne tieto viaceré typy kapitálu sú v niektorej sfére operatívne a v niektorej sfére neoperatívne. Takže Štefánik musel uskutočniť transformáciu sociálneho kapitálu na ekonomický kapitál. Zase na druhej strane musím povedať, že Bourdieu, tak ako on definoval tú svoju teóriu sociálneho kapitálu, je taká široká, že to ja som na Štefánika nemohol uplatniť, lebo to by som potom nič iné asi nerobil, takže ja som si z toho vybral istú časť. V podstate je to jedna z kapitol mojej dizertačnej práce a ja som ju rozdelil na takých 5 podkapitol. V prvej sa zameriavam skôr na tak viac menej deskriptívne, že ako Štefánik koho spoznal, ako ho potom tí jednotlivci začali podporovať, tam vám vyskočí viacero dôležitých mien. Jeden z nich je francúzsky senátor Émile Chotins, jeho dcéra bola zasnúbená so Štefánikom a tam postupne vidíme, že celá rodina tohto Émila Chotinsa začala Štefánika podporovať, keď dostal vyznamenanie čestnej légie, tak tam z korešpondencie pekne vidíme, ako kto komu napísal, že ja som napísal tomu, aby vás podporil, ja som napísal tomu ďalšiemu, lebo on mal 35 rokov, čo bolo, myslím, akože vtedy ešte v takom nízkom veku to nikto nedostal. Takže tamto môžeme pekne vidieť, ako sa ten jeho, ako sa rozširuje ten jeho, tá jeho sieť. Ďalšia vec, ktorá ma zaujímala, bolo to, že akým spôsobom Štefánik udržoval svoj sociálny kapitál prostredníctvom svojich záľub. On sa ako zaujímal o umenie, hej, písal nejaké básne, o muziku, o divadlo a tak ďalej. A tu by som zacitoval zo spomienok Františka Xavera Svobodu, ktorý si spomína na návštevu jeho ženy v roku 1906 už v Paríži a ona to takto opísala. V jeho prúvodu se dostala do nesčetných soukromných zbírek do salónu učencu, umělcu a průmyselníku. A on byl elegantní, dokonalý Parížan. Převrekal sa několikrát denne a radosne se smál, když se má žena volala. Ale Štefáničku, co se to s vámi stalo? Takže vlastne ja som tieto Štefánikové záľuby, ako napríklad aj fotografie, no vyšla celá kniha jeho fotografií, skúmal z toho pohľadu, že akým spôsobom on ostával v kontakte s tými svojimi známymi. No, napríklad on bol dobrý kuchár a významných nejakých francúzskych novinárov pozýval na návštevy. Ďalšia, toto bola ako keby jedna časť tej kapitoly, že ako Štefánik vytváral ten svoj kapitál a udržiaval. Ďalšia časť tej kapitoly je v podstate, že ako ho mobilizoval, to znamená, akým spôsobom ho používal. Tam som sa zameral
najmä na to, ako sa Štefánik snažil presadiť vo vedeckej komunite. On odišiel v roku 1904 do Paríža s tým, že sa chce stať astronóm. Získal podporu významného francúzskeho astrofyzika Julesa Janssena a tam opäť vidíme, opäť dcéra Julesa Janssena sa zamilovala do Štefánika a tam opäť vidíme, že začína celá rodina podporovať Štefánika, keď Jules Janssen v roku 1907 umre. Tak to vôbec nič neznamená, lebo tieto dve no to bola jeho žena a jeho dcéra, začali podporovať Štefánika. Jules Janssen mal nejaké ďalšie observatórium na Mont Blancu, kde vlastne Štefánik získal také akoby dočasné miesto. A vlastne takto by som mohol ďalej pokračovať a vždy som hľadal ľudí, že akým spôsobom sa on snažil rozširovať tie svoje zdroje. V ďalšej kapitole analyzujem tú transformáciu sociálneho kapitálu. Astronómia v tom čase bola veda iba pre bohatých. Štefánik pochádzal z absolútne chudobnej rodiny, nemal žiadne peniaze. A tak moje vlastne, akože ja, on stále cestoval za tými zatmeniami slnka, ktoré boli vždy pozorovateľné z inej časti Zemegule. No a stalo ho to obrovské peniaze. On jednoducho stále bol niekde na cestách. Tak som ma vlastne zaujímalo, akým spôsobom si požičiaval peniaze a potom nakoniec sa rozhodol, že on už nebude cestovať, že on si vybuduje vlastné observatórium na Tahiti, ktoré pred vojnou ocenili na 250 000 frankov. To aby ste na ilustráciu vedeli, že koľko to je Štefánikov ročný nájom v takej chudobnej parížskej štvrti bol 650 frankov. A tých 250 000 frankov, okrem ešte tých ciest a neviem, ďalších aktivít, čo mal veľmi veľa, získal bez toho, aby mal od roku 1904 stály príjem. A vlastne mal ho iba rok a bolo to 3 000 frankov. Takže vidíme, že v tomto bol veľmi úspešný, ale narazilo to na taký menší problém, že keď začala vojna, tak sa veritelia začali ozývať a chceli od Štefánika, aby im vyplatil späť tie ich peniaze. Lenže Štefánik už bol mobilizovaný a keď bol mobilizovaný, takže exekútor mu na ne mohol na ňo siahnuť, takže on bol v podstate týmto pádom bol ako keby zabezpečený. Posledná vec, vlastne posledná taká podkapitola v tejto kapitole je to, že ako Štefánik prostredníctvom tohto svojho sociálneho kapitálu zabezpečoval jednotu československého odboja. Takže mnohí to vnímajú tak, že jednoducho československý odboj, to bol Mašarik, Štefánik, Beneš, ale oni museli uskutočniť veľmi, veľmi veľa intrík, veľmi veľa rôznych hier na to, aby sa oni dostali na čelo toho odboja. Nikde nebolo napísané, že ich musia rešpektovať. A ja som sa konkrétne zameral na to, ako Štefánik odstránil Dzuricha počas ich misie v Rusku. Jednoducho Dzurich chcel československý odboj orientovať viacej pro rusky, Štefánik a Masaryk a Beneš boli viacej prozápadní. A tam som sa zameriaval na to, že ako Štefánik v podstate bojoval proti tým jeho spolupracovníkom. Samozrejme okolo Dzuricha bola taká skupinka a cez spomienky a cez korešpondenciu som vlastne sa snažil rekonštruovať, ako komu napísal, aby Ivana Štafla stiahli do Francúzska, čo sa podarilo. Ďalší, čo bol Štern, tak to chcel tiež Štefánik tiež stiahnuť, iba že z Paríža mu prišlo, že no tak na tohto nemôžeme, lebo že ten má veľmi silné známosti vo Francúzsku. No a tak ďalej, na toto som sa zameral. No v podstate otázka, čo ma zaujímalo, bolo to, že Jozef Dzurich, keď odišiel do zahraničia z Rakúsko-Uhorska, tak on bol poslanec, takisto ako Masaryk. To znamená, že ich legitimita bola o mnoho väčšia, lebo oni mohli reprezentovať český národ, lebo ich český národ zvolil. Zatiaľ, čo Štefánik nemal absolútne žiadnu legitimitu, lebo jeho nikto nezvolil, on tam prišiel. A napriek tejto o mnoho silnejšej legitimite sa Štefánikovi podarilo odstrániť Dzuricha. Bolo to aj, akože nebolo to len vďaka tej mobilizácii sociálneho kapitálu a vďaka iným faktorom a v podstate dokázalo, ako keby sa dalo poraziť. Nakoniec vlastne som sa tak snažil zhrnúť, že akými spôsobmi teda Štefánik zabezpečoval tú svoju že ho tí jednotliví jeho známosti, že ho stále podporovali. Rozdelil som také tri druhy kontaktov. Prvý je priamy a profesionálny, to znamená, že to boli väčšinou ľudia, s ktorými on spolupracoval, už spomínaný Janssen, Bigurdan alebo počas vojny Maurice Janin. Tam
tam ma vlastne zaujímalo to, že on s nimi začal spolupracovať a v podstate začal naplňať ich aj ich záujmy, lebo čo sa týka toho astrofyzika Janssena, tak on už bol príliš starý, on už veľa nepísal a Štefánik pokračoval v jeho výskumoch, čo teda jemu vyhovovalo. Ďalšie to je taký, by som povedal, rodinné kontakty, kde samozrejme zahŕňam aj jeho lásky. Ako som spomenul, vždy často to boli nielen jednotlivci, ale celé rodiny, čo ho podporovali. A či to boli Šotansovci, Jansenovci a tak ďalej. A vlastne tu sa potvrdilo, akože to také, to čo vlastne Burde tvrdí, že rodina zostáva akože takým hlavnou skupinou, kde sa reprodukuje a akumuluje sociálny kapitál. Posledná z týchto troch stratégií, to sú akože také kontakty na diaľku, keďže Štefánik veľmi veľa cestoval, tak jednoducho nemohol byť prítomný. A on sa stále, z toho, čo som pochopil, to sa stále snažil byť nejakým spôsobom aspoň symbolicky prítomný, niekde aj písal listy od svojich vedeckých úspechov, alebo keď bol v Taliansku a tam jednal o vzniku československých légií, tak pravidelne každé 2 týždne dochádzal do Paríža, do tých parížskych salónov, jednoducho, aby si tam stále udržal tú svoju podporu. Nechcel tam pustiť Beneša. Samozrejme, že Štefánik akože kombinoval tieto tri formy kontaktov. A tiež v podstate, keď sa pozrieme na tú Štefánikovú aktivitu pohľadom tejto koncepcie sociálneho kapitálu, tak tam v podstate nám vyplýva to, že taký a veľmi aktívny sociálny život je v podstate zamestnanie. Je to ako keby nejaké remeslo, ktoré si vyžaduje isté znalosti, isté sociálne investície a z toho potom máme istý zisk. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť. Nech sa páči. Sa chopím slova. Pre mňa to bolo teda veľmi zaujímavé, že veľa tých pikošiek pôsobilo zaujímavo, možno to tu oživilo, ale stále sa mi to zdá, bol tam použitý Burde, ale sa mi zdá, že to išlo trošku proti logike Burdeho výkladu. Najmä tým, že tu stále sa ukazuje, ako keby to bolo záležitosť nejakého geniálneho jednotlivca, ktorý mal nejaký sociálny kapitál. Teraz otázka, že ako vznikol ten sociálny kapitál, ako je možné, že človek podnikateľ prišiel a Burde sa zaoberá vždy charakteristikami toho prostredia, kde môže nejaký jednotlivec začať manipulovať s tým kapitálom a môže sa stať niekým. Pre mňa bolo zaujímavé práve teraz som si uvedol niekoľko spojitiek, takže teraz to bude taká trošku improvizácia, že bolo tam spomenuté, že bol na Tahiti, zaoberal sa umením a hneď som si spomenul na Gogéna. A zároveň Štefánik mal aj nejaké obrázky od Gogéna. A keby sme si pozreli pravidla umenia, alebo teda niektoré iné Burdeho diela, ktoré sa zaoberali umením, on ukazoval, ako sa títo umelci dostávali do obšej spoločnosti, práve preto, lebo aj oni mali mecenášov. A takýmto spôsobom vlastne Štefánik možno to, čo mal viacej, a to, čo tam chýba teraz to vysvetlenie, že mal symbolický kapitál, to znamená, že schopnosť rozlišovať, čo je v nejakom prostredí cenené. A sústredil sa na oblasť umenia a vedy, čo v tom čase vo francúzskej spoločnosti bolo prostredia, ktoré patrili elite, teda vlastne to bola záležitosť kultúrneho kapitálu zároveň, ktorý on spočiatku nemusel mať, ale mal symbolický kapitál, že vedel rozlišiť, čo je cenené a on sa o to zaoberal, začal budovať sociálne kontakty a tým získal. Toto tam chýba, ako keby na začiatku v tomto výklade chýbalo, že ako je možné vôbec, že sa dostal do toho prostredia, lebo to nie každý sa dostane do toho prostredia. To, že ho už udržiaval, že na tom aktívne pracoval, je iná vec, ale tam musí byť ten impuls. Tie prostredia sú uzavreté, tam sa nedostane každý. Musia mať zasa nejaký spoločný habitus, ktorý sa zasa vytvára dlhodobo. A to je otázka, že kde je štart, čo ho vyštartoval na tú plochu. A to je moja poznámka, je, že teda uvažovanie ešte nad tým symbolickým kapitálom. A súčasťou symbolického kapitálu je vedieť oceňovať to, čo je v nejakom prostredí cenené. Ja mám teraz nejak na to reagovať. Akože v podstate, je to jedna časť z mojej dizertačnej práce, ktorá má 4 časti. A ja som nechcel aplikovať celého Burdeho na Štefánika, lebo myslím si, akože ako Burde je zaujímavý, nehovorím zase, že ho celého poznám, ale ako mňa veľmi inšpiroval. Ale nechcem celého Burdeho aplikovať na Štefánika. Ja som si zobral túto konkrétnu vec, ktorá mi prišla ako veľmi užitočný nástroj. A povedzme, tieto ďalšie veci analyzujem v ďalšej kapitole, kde vlastne Štefánika, akože som zase na Štefánika snažil aplikovať
akože takú veľmi upravenú teóriu Weberovej charizmatickej dominancie, ale akože v podstate ja som, akože ona je už dosť upravená, nie je to ten Weber. A vlastne tam sa snažím odpovedať na otázky, ktoré ste vy položili. A no, akože to je tak, že ja viem, že Burde by sa dal aplikovať akože aj z týchto, aj čo sa týka kultúrneho, aj symbolického kapitálu, ale ja som to už poňal ináč. Ja iba drobnú poznámku k tomu, že prečo som to vlastne teraz dal, lebo v súčasnosti pozícia Štefánika, ako sa diskutuje v verejnom priestore, je vlastne druh oslavy sakralizácie a tento príspevok vlastne to podanie bolo ako keby v súlade skôr s touto hagiografiou, ktorá sa bežne robí a nie s tou takou vedeckou analýzou, takže chcel som upozorniť, aby sa tam stlmil práve ten taký oslavný element, ktorý stále tam trčal. A akože... Doplním to. Ja teda naviažem dvakrát na teba a na to druhé, ja teda naopak mám pocit, že toto bolo čosi ako desakralizačné, lebo môže to vysvetliť Štefánikovú kariéru v armáde ako spôsob úniku pred ohromnou zadlženosťou. Čiže to skutočne nepatrí do takéhoto oslavujúceho obrazu. Ale ja si teda myslím, že tá prvá poznámka, na ktorú chcem nadviazať, o tom, že je možnosť skúmať to, ako Štefánik vďaka kultúrnemu kapitálu mohol teda konvertovať na sociálny kapitál a potom ďalej, že to je zaujímavé a ak ste vykladali ten jeho vstup do prostredia iným spôsobom, vy stále ako mladý človek môžete v nejakej štúdii porovnať produktívnosť treba z Weberovej koncepcie a koncepcie kultúrneho kapitálu, ako vrátiť sa k tej téme, akože neuzavierajte to, poviem, stojí to za znovu preskúmanie toho problému. No čo sa týka tej, akože toho oslavného elementu, no ja tak samozrejme, ja som tu snažil to prezentovať tak, aby ste pri tom nezaspali. Ja som dizertačku dopísal, mám ju obhajovať 28. A jeden, akože konkrétne na túto podkapitolu mi jeden môj oponent napísal, že Štefánik vyzerá ako ego manipulateur, akože hrdina, ktorý manipuluje. Takže, ako neviem, ja som to práve že snažil poňať analyticky, čo samozrejme za 10 minút, alebo možno to bolo aj menej, som tu nemohol poňať. A ako toto bola vec, ktorej som sa ja snažil vyhnúť, a čo mi vlastne akože aj oponenti teda povedali, že som sa tomu dostatočne vyhol, aby som zase prezentoval Štefánika ako niekoho, hej, hrdina bez bázne a hany. Som to svoje veci snažil analyzovať, ale samozrejme, keď si to nemyslíte, tak ja vám zase nebudem hovoriť, že ja som to urobil tak dobre, že to nemôžete kritizovať. A čo sa týka toho, ako Štefánik v podstate vedel využiť ten svoj sociálny kapitál, môže to byť zaujímavá, akože určite to môže byť zaujímavá vec, ale ja som tu teraz to hovoril, ako som k tomu pristúpil v dizertačnej práci, ako som to teraz dopísal. A potom to, hej, to môže byť zaujímavý podnet, ako vlastne s tým môžem potom pracovať ďalej prípadne. Ja, možno keď sa nikto nepýta, aby som sa ešte opýtal, mňa tam zaujalo, koľkokrát on bol zasnúbený. A ako je to možné, že, no to nejde, ale on sa vždy zasnúbil do nejakej lepšie situovanej rodiny. A tá rodina ho nebrala ako snúbenca, ako ten, kto tu nepatrí, a tá naša dcera sa zblbla, ale brala ho ako perspektívneho a budovala mu teda ten sociálny kapitál. To je mi zaujímavé, ako to robil ten chlap, však on bol mrňos. No, akože toto je vec, ktorú si v prvom rade treba sa vyhnúť anachronizmu, lebo v 19. storočí, keď išlo dievča na bál, tak sa vracalo domov so 6 ponukmi na sobáš. No, tam sa ľudia, akože ponuky, zásnuby prebiehali na 2. 3. stretnutí. Až od 20. rokov, 20. storočia vlastne prichádza taká teória, že ľudia by sa najprv mali aj spoznať, až potom spolu začať žiť. Takže vlastne tieto takéto ponuky na sobáš, ktoré sa jednoducho dávali, potom sa rušili, to nebolo v tej dobe až také výnimočné ako teraz. Hej, teraz je to väčšinou, keď sa niekto zasnúbi, no tak to znamená, že toho človeka vyzerá tak, že si ho aj zobere. Ale vtedy to, akože Štefánik bol zasnúbený, no ale aspoň pardon, 5 krát. Keď podnikli toľko krokov preto, aby získal rád čestnej légie a podobné veci, to znamená, že nebol jeden zo šiestich, alebo z tých šiestich na ten bále zrejme bol asi najlepší, lebo no, čo? To je už ďalšia vec,
vlastne čo je, ako, čo Bourdieu zahrnul, že tam treba zahrnúť aj osobné čaro hrdinu, akože ktorý vlastne, ako keď, či chceme alebo nie, každý človek na nás pôsobí. Áno, a to potom odporujem mirovému interpretáciám, že ten Bourdieu dáva dôraz na ten priestor, ktorý sa to realizuje, na tie podmienky. Áno, ale on si vedel, že keď to čaro funguje. On vedel, že je pekný a že aké čaro funguje. No, akože on pekný nebol teda. Podstata je práve k tomu, čo ma zaujalo, je, že venoval sa exotickým profesiám takým, ktoré sú niečo, čo oceňujú práve iba ľudia, ktorí sú v vyššej spoločnosti. A to žena sám bol exotickým profesiám, venoval sa vede, umeniu a všetko to, čo je súčasťou habitusu vyššej spoločnosti. Takže on vlastne reprezentoval kombináciu viacerých atraktivít. Bez ohľadu, áno, to, je to vlastne akože v Tretej republike vo Francúzsku bol kult vedy absolútne silný a jednoducho keď tam prišiel, keď prišiel do nejakého salónu medzi tie slečny Štef Hvezdár, ktorý bojoval v lietadle, ktorý bol vedec, ktorý bol na expedícii na Tahiti v Turkestane, tak jednoducho, takže to je automaticky, že nejaký človek, čo bol v Paríži, hej, naďalej v Lille, alebo ja neviem, tak si nemohol súťažiť. Akože tam je, ako tento osobný rozmer, ale to je už, akože to je už vec, ktorú vlastne analyzujem iným spôsobom, ako prostredníctvom Bourdieu. A nebol žigolo. To je produktívny práve analýza toho pola, kde môže zrazu to čaro sa prijaviť, že mal čaro. Samozrejme, páni, vás zaujíma teda ten rozmer osobného čara, teda, ale ja by som tam doplnila, naozaj asi vysvetľujúce to, čo spomína Vero, lebo teda ona si prichádzala s tým symbolickým kapitálom, že orientovala sa na aktivity, ktoré boli teda pre tú elitnú francúzsku spoločnosť zaujímavé, ale navyše v okamihu, keď sa asi zasnúbil, tak sa tá rodina snažila status toho človeka, ktorý nepochádzal z tej elitnej skupiny vlastne francúzske, dodať mu. Takže ja by som tam videla tú motiváciu, že toho potenciálneho budúceho zaťa dostať aj inými stránkami na ten spoločenský status, aby bol primeraný pre našu dceru. A ešte čo sa týka toho, že sa vždy zamiloval do nejakej dobre situovanej slečny, akože tam... Oni sa zamilovali do neho, čo je, ako ja si myslím, že čo je na Štefán, čo je ako veľmi zaujímavé, jednoducho na začiatku 19. storočia dvakrát odmietol sobáž od ženy, čo je akože podľa mňa ako v tej dobe, ako fungovali, ale ako v tomto aspoň ja som našiel takú, akože, že to správanie mi nepríde, Štefánikové správanie mi nepríde koherentné, lebo zase na jednej strane, keď sa na to pozeráme z tohto pohľadu, že sa zamiloval do nejakej dievčiny, ktorá mala bohatého otca, ale zase na druhej strane, keď ho Jansenova dcera požiadala o ruku, tak oni sa nakoniec, akože Štefánik to odmietol preto, lebo sa nezhodli na tom, že či po smrti existuje život alebo nie. Akože tak, keď to robil, akože keď bol vyslovene nejaký manipulátor, no tak by povedal, no tak samozrejme, akože po smrti je život aj Boh, ona bola veľmi silná katolíčka, Štefánik veriaci nebol, tak akože keby... On stratil okolo 20 rokov vieru. Takže a vlastne mi to príde, aj keď to sledujeme s ostatnými ľuďmi, ešte Štefánik často pomohol ľuďom, ktorí boli vo finančných problémoch. Takže by som ho, ako aspoň toto správanie mi nepríde také koherentné, že bol, a to akože to Bourdieu vlastne hovorí v biografickej ilúzii, že my vždy hľadáme koherenciu a to akože to správanie koherentné nemusí byť. A toto mne akože pri Štefánikovi dosť pomohlo, lebo som to nevedel vysvetliť, lebo niekedy sú to akože veľmi také, pomohol ľuďom, čo im vôbec nemusel pomôcť a kvôli tomu sa zadlžil. Ale sa na druhej strane vidíme aj takéto v podstate správanie, ako keby sa povedať dosť zišné. No táto jeho biografia potom nasvedčuje tomu, že čo bola asi príčinou jeho smrti, čo ak niektorá sklamaná nevesta poškodila to lietadlo. Ale hovorí, že od 20. rokov sa to začalo meniť s tými zásnubami. Takže on zomrel práve včas, lebo potom... Môžem to môcť ešte spojba uniknúť. Dobre. Má ešte niekto také vážne otázky ako ja? Ak nie? Bol výborný a veľmi názorne, ako ukazujete interpretácie Bourdieuovské, ktoré včera sa tu trápili kolegovia s vysvetlením, tá aplikácia, ako to bola veľmi názorná. Dobre.